už vieme, aké rozlišovacie znamienka v slovenskej abecede poznáme a používame. Je ním mekčeň, dlžeň, vokáň a dve bodky. Pripravila som si pre vás pár slov a našou úlohou bude do týchto slov práve tieto chýbajúce rozlišovacie znamienka doplniť. Poďme teda na prvé slovo. Prvým slovom, ak si ho prečítam, je slovo cizma. Vidím a počujem, že v tomto slove nejaké rozlišovacie znamienka chýbajú. Aby toto slovo malo význam, tak tie znamienka si do neho doplníme. Už asi vieme, aké slovo by to po správnosti malo byť, teda slovo, zo slova cizma sa stane slovo čižma, tým, že doplníme mekčeň nad písmenko c a mekčeň nad písmenko z. Vtedy nám už vznikne slovo čižma. Poďme na ďalšie slovo, kde máme napísané dakujem. Toto slovo sa v slovenskom jazyku nenachádza, ale ak k písmenku d napíšem mekčeň, stane sa z neho ď a vtedy už je to slovo, ktoré aj my používame a vieme ho aj správne prečítať. Slovo ďakujem. Poďme na ďalšie slovo. Ďalším slovom je slovo stôl. Tu nám práve chýba ten vokán, ktorý som už prečítala, teda z písmenka o sa stane vo, teda bude to slovo stôl a nie stol. Ďalším slovom, ktoré tu máme, je slovo vrba. Toto slovo sa taktiež nenachádza v slovenskom jazyku. Ale ak nad písmenko r napíšeme dlžeň a stane sa z neho dlhé r, tak už toto slovo sa bude dať prečítať ako slovo vrba. Ďalším predposledným slovom, ktoré tu máme, je slovo maso. Takéto slovo sa nachádza síce v českom jazyku, ale v slovenskom nie. A aby sa v takomto slovenskom jazyku nachádzalo, tak potrebujeme nad písmenko A napísať dve bodky. Rozlišovacie znamienko, dve bodky. Kedy už sa nám zo slova maso stane slovo meso. Posledným slovom, ktoré tu máme, je slovo kozusina. Taktiež to nedáva žiaden význam. Ale ak dáme tomuto slovu tie správne rozlišovacie znamienka, zo slova kozusina sa nám stane slovo kožušina. Pretože sme nad písmenko z a s dali to správne rozlišovacie znamienko mekčeň.